Frequentis Slovakia je súčasťou nadnárodnej korporácie Frequentis. Sídlime v Bratislave a zameriavame sa na vývoj softvéru pre systémy pre riadenie letovej prevádzky, pre dispečerské pracoviská, polície, požiarníkov a záchrannej služby. U nás máme rôzne role v rámci softvérového vývoja. Buď sú to ľudia, ktorí robia analýzu požiadaviek zákazníkov, architekti, dizajneri, ktorí navrhujú tieto systémy, softvéroví vývojári, ktorí vyvíjajú, píšu softvér pre tieto komunikačné systémy a potom systémoví inžinieri, ktorí zabezpečujú integráciu, testovanie a prípravu na odovzdávku zákazníkovi. Z tých veľkých zaujímavých projektov, na ktorých pracovali naši ľudia, spomeniem v oblasti public safety napríklad komunikačný systém pre Metropolitan Police. Ďalej to bola 112-ková centrála pre Berlín. A z oblasti maritim, povedzme, pobrežná stráž pre Kanadu, respektíve pre Norsko.